Každý deň sa niekto za mňa modlil a postil. Vyše roka. Držali ma, pozbudzovali, pripomínali mi tie slová, ktoré Boh povedal k mojej chorobe, keď som ja nevládala. Ale pravda je aj taká, že v tom takom rozhodujúcom okamihu, v tej chvíli pravdy, kedy si to človek naozaj prizná, som chorý a môžem zomrieť, je pred Bohom sám. Vždy som túžila byť mamou. Na základnej škole, keď sme sa bavili o tom, že kto koľko detí bude mať, tak boli so mňa zdesení, lebo som povedala 5. A keď sa pridá aj 6, tak to bola taká rarita v škole. Do 2 rokov, ako sme boli spolu, mali sme 2 synov. Keď mal Benedikt mladší 3 roky, tak som musela nastúpiť do práce. A to bol taký... Sa na to neskôr pozerám s takým odstupom, taký stratený čas. To, čo prežívali, mi ušlo. Stačila som tak akurát pohasiť tie také základné potreby, navariť, naprať, nažehliť, čo bolo treba, poriadiť. Ale už také to, že lahnúť si s nimi a hrať sa s nimi a chodiť s nimi von, ako bolo to predtým, to som už jednoducho nestíhala. Tak ti, Pane, ďakujeme za tieto dary aj za všetky dobrodenia, ktorými nás zahrňaš. Každé dieťatko, kým som kojila, oni takí boli plačkaví, takže do roka sme sa nosili každú noc na rukách. A keď som vlastne dokojila, tak po 2-3 mesiacoch som sa tak ako si tak zozbierala, taká bola živá ako predtým. No a po Rachelke som sa ako si nevedela dostať do svojej kože. Stále som bola taká unavená, taká... Ráno som sa len presviečala, aby som vstala, že musím ráno vstať. No predtým som chodila k obvodnému lekárovi, no a on, keď som povedala, že som unavená, tak sa len zasmial, že Staňka, niektorí sú unavení z 2 detí a nie zo 6. Ako porobil také základné vyšetrenia, EKG, krvný obraz mi spravil. A v podstate nepátralo sa ďalej. No potom, chvála Pánu Bohu, išiel môj manžel k svojej obvodnej lekárke, robil pre ňu nejakú zákazku. No a vlastne k ním sme domov prišli a ja som len k ním do bytu vošla a ona sa hneď na mňa pozrela a vraví: Staňa, čo si taká zvláštna? Ona ma vlastne poznala od decka, tak som jej povedala, že taká som unavená, opuchnutá, je mi zima, mám neustále krvácania. A ona len jeden pohľad na mňa a povedala mi: vieš čo, chod sa dať vyšetriť do Ľubochne, možno budeš mať niečo so štítnou žľazou. To je tá bylinka, čo som ťa minule poslala do gulášu. Keď som prišla na sono vyšetrenie, tak lekár, ktorý ho mal robiť, sa čudoval, že čo tam vôbec robím, pretože krvné testy nenasvedčovali tomu, že treba sono. Tak znova otázka: a prečo ste tu a čo? Tak som povedala: no taká unavená sa cítim a zima. Tak aj on začal vtipkovať: unavená zima. No ale už vlastne počas toho vtipkovania robil to sono. No už potom prestal vtipkovať a vlastne začal diktovať rozmery útvarov, čo našiel v krku. A vlastne tak povedal, že keď sa hľadá, tak sa nájde. Takú jednu noc si pamätám, ktorá bola taká kľúčová vlastne. Keď som v strese, tak upratujem. Tak o 1:00 v noci som už nevládala ležať v posteli a rozmýšľať na tie všetky veci, ktorých som sa bála. Šla som upratovať kuchyňu, vyhádzala som všetky skrinky a poumývala a na novo som to tam ukladala. A keď som sa tak blížila ku koncu, tak sa niečo vo mne zlomilo. A vtedy tak prvý raz som si vlastne dokázala nahlas priznať pred sebou aj pred Bohom, že sa bojím. A vtedy som nahlas povedala Bohu, že dobre Bože, prijímam tvoj plán s mojím životom. Ak si ma chceš zobrať, súhlasím. Ak ma tu chceš nechať, tak budem bojovať zo všetkých síl. Ako som povedala toto, tak taký pokoj mi prišiel dovnútra, že ako keby som s Bohom mala túto záležitosť vybavenú. Tak som to upratovala a šla som si v podstate láhnuť k manželovi a on sa vtedy akurát zobudil, keď som sa šuchla taká zamrznutá k nemu. Tak sa ma spýtal, že kde si bola? Viem, že upratovať kuchyňu, že teraz, že prečo? Tak tedy som aj prvýkrát pred ním povedala, že lebo mám rakovinu a bojím sa, že zomriem. Tak sme sa vlastne objali a plakali sme spoločne a potom to už bolo také jednoduchšie, lebo už som priznala sa tú svoju slabosť aj pred ním a mohli sme to niesť spolu.
Potom to už bolo lepšie. Rozhodla som sa pre operáciu v Ružomberku. Keď prišli výsledky, tak bolo jasné, že je to zhubný nádor. Ďaká Bohu, uzliny neboli zasiahnuté, hoci už nádor prerastal do púzdra, ale uzliny boli ešte čisté. Lieči sa to vlastne radioaktívnym jódom. Na celom oddelení rozdajú radioaktívny jód, zavrú sa dvere na 24 hodín a personál vlastne vás sleduje len cez kamery. Keby sa niečo stalo, tak kamery sú vlastne vo všetkých priestoroch. Keď som sa vrátila domov, ešte som musela byť mimo rodiny ďalšie 3 týždne, kým vlastne to žiarenie bolo so mňa preč. Bola som tam veľkou raritou, pretože 6 detí to tam na mňa pozerali. Najčudnejšie bolo, že prečo nemám fotky. Prečo si nemala tie fotky? Keby som mala tú fotku na stole alebo niekde, vedela som, že by ma to oberalo o sily, o takú chuť bojovať, že by ma to vždy privádzalo ku slzám. Stačilo mi aj telefonát na to, aby som plakala. Prečo si nechcela plakať? Bol čas, kedy som sa bála plakať. Bála som sa plakať preto, lebo sa mi zdalo, že toľko je vo mne takého strachu a takej bolesti, že keď sa rozplačem, ako keby niečo sa vo mne zlomí a už by som to nikdy nebola ja. Že by som už potom nevládala bojovať. Bála som sa plakať. Ty si verila, že sa vyliečíš? Verila som tomu. To odlúčenie aj doma trvalo ešte nejaký čas. Ako si sa stretávala s deťmi? Cez balkón sme sa rozprávali. Ja som tak zakývala. Prehodili sme pár slov. Vlastne ani nejak som ich objať nemohla, lebo aj ten kontakt, vlastne ten pod bol radioaktívny. Niekedy, keď už sa tak blížil ku koncu ten čas odlúčenia, tak už som urobila tak, že oni v noci spali a ja som potichučku prišla domov, navliekla som si rukavice a niečo som im uvarila, upiekla, trošku poriadila a potichu zase odišla. Koľkokrát si bola na liečbe v Bratislave? Dvakrát a pre mňa je to zasa ďalší zázrak, pretože keď som tam prišla prvýkrát na liečbu, lekár ma prijímal, sedeli sme na chodbe, ľudia tam rozprávali a ja som počula, ako jedna hovorí, ja som tu 8 krát a som po 2 operáciách, ďalšia mi vraví, ja som tu už 12 krát, som po 3 operáciách. A vtedy ma taký strach veľký premkol. A povedala som, Pane Bože, toto nie. Ja tu predsa nechcem stráviť zvyšok života, že tu budem chodiť dookola a utečie mi môj život, život mojich detí, život môjho manžela. Vtedy som sa modlila a znova také Božie slovo mi tak ako keby pre mňa bolo. A bolo tam napísané, že ja som Pán všetkého. Či mne je niečo nemožné? Keď som šla na prvú kontrolu po prvej liečbe k lekárovi, tak ma privítal veľmi zvláštnym spôsobom. Sa zasmiala, vraví mi, tak vy ste ušli hrobárovi z lopaty? Tak trošku som sa začudovala, pretože ja som bola v tom, že mám ten nádor typ, čo sa dobre lieči. Povedal, že choďte za tým lekárom a ten, čo to našiel, tak sa mu poďakujte za život, lebo tento typ nádorov sa vlastne nájde iba vtedy, keď už je neskoro. A povedal, že ani nemá zdokumentovaný taký prípad, že tak zavčasu sa dá zachytiť rakovina. Po tej druhej liečbe to bolo nádherné. Vlastne, že som šla k nemu na kontrolu a tie slová, že ste v remisii, máme chorobu pod kontrolou a vlastne ďalšia, tretia liečba už nebude, že už prídete iba na testy. To bolo, nadýchla som sa. Poposielala všetkým SMS-ky. Radosná, že teda vyhrali sme. Lebo všetci bojovali so mnou, preto vravím, vyhrali sme. Nevyhrala som len ja, vyhral môj manžel, moje deti, všetci moji priatelia a blízky vyhrali so mnou. A vtedy som si povedala, že mením svoj život. Ja som dovtedy brala svoje telo ako taký dobrý nástroj na prácu, na poslúženie iným. A vtedy som si povedala, nie, moje telo je dar od Boha a ja sa budem k nemu aj tak správať. A tak som
som povedala, že začnem robiť znova veci, ktoré som mala kedysi rada. Každé ráno ja sa budím s tým, že ďakujem Bohu.